No, idem ja skúsiť to tofu, že čo mi to povie? No, skúšam to tofu, skúšam a... Tofu mi nechutí. Ja som sa rozhodla pre také recepty, ktoré majú radi moje deti. Sme v súťaži, nie na rodinnom obede. Ten dezert mi príde tak, ako tvoja nálada pri stole. Máme taký zvláštny pocit. Hej, teba, trošičku, že... no. Že čo? Katastrofa čistá. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.